Antická literatúra predstavuje vyspelú a vyhranenú etapu Jana bohatého vývoja starovekého umenia. Maťa, píš si. Európskej kultúrnej oblasti. Čiapka dole. Martina si vezme všetky svoje veci a sadne si k Tomášovi. Čože? Tomášovi? Pani učiteľka, ale to nie je najlepší nápad, lebo títo dvaja sa budú obchytkávať, že tu ma skončí. Sa staraj o svoje dobro. Ježiš. To nie je Ježiš, ale Tomáš, zoznamte sa. Maťa. Je to základná a najvplyvnejšia etapa. No, aspoň tu bude menej cítiť ten acetón. Nevadí ti to však? Králik! Králik! Ktorá je spätá predovšetkým so spoločenským.